Audio dokáže potrápiť celkom aj pokročilých užívateľov, nielen na streame, ale aj v postprodukcii, keď sa editujú videá. Dneska sa však pozrieme na jednu vec, ktorá mnohým z vás pomôže toto audio absolútne ovládnuť a pozrieme sa na vychytávku, ktorá zmení úplne všetko. Ahojte, moje meno je Chris a na Twitchi pôsobím pod nikom Bordážlens, kde sa venujeme väčšinou takým rôznym veciam ohľadom techniky, videoprodukcie a live streamingom. Dojde niekedy pozrieť, streamujeme skoro každý deň okrem stredy a víkendov od 19:00. Dneska sa pozrieme na feature, ktorú máte všetci v OBS Studio, hlavne tí, ktorí streamujete, alebo prípadne natáčate videá, nejaké let's play alebo takéto všelijaké talking videá, kde niečo ukazujete a sám túto funkciu využívam a neviem, či ju využívate aj vy. Poďme sa teda na to pozrieť. Bežne, keď nahrávate audio, tak všetko je v jednej stope. Aj zvuk z kamery, zvuk z počítača, je to tam rôzne pomixované, aby to fungovalo, ale existuje taká funkcia, kde si viete nahrať viacero zvukových stôp do jedného videosúboru a tieto zvuky separátne viete upravovať. Momentálne sa nachádzam v prostredí OBS Studio, v ktorom väčšina ľudí streamuje, je to taký najrozšírenejší software, je to úplne zadarmo, vie si ho stiahnuť prakticky každý, je to software, ktorý vie streamovať, ktorý vie nahrávať a rôzne ďalšie špeciálne veci, ktoré si ukážeme v ďalších videách a v podstate prejdeme priamo rovno do nastavenia toho nášho zvuku, ktorý si potrebujeme zachytávať do toho súboru. Prejdeme v zložke settings do tabu output a prejdeme priamo do output módu na advanced. V tomto advanced móde, čiže pokročilom, sa nám odomknú viaceré veci, ako je streamovanie, nahrávanie, audio, replay buffer. Prejdeme do tabu recording, kde si definujeme, koľko týchto zvukových stôp budeme potrebovať nahrávať. Vieme, že budeme potrebovať hlavný audio mix, budeme potrebovať izolovaný zvuk z mikrofónu a budeme potrebovať aj zvuk, ktorý nám ide z počítača, momentálne to z gameplayu, ktorý ide na pozadí. Čiže odklikneme si audio track 1, 2 aj 3. Ako takú špeciálnu vec, ktorú mnoho ľudí asi nemá od začiatku nastavené, ale čo ja zvyknem väčšinou nastavovať je audio bitrate priamo na najvyššiu možnú kvalitu, čo je vlastne bitrate 320 kilobitov za sekundu. Je to odporúčané mať čím vyššiu kvalitu, tým lepšia kvalita zvuku, logicky. Takže si to nastavíme skrz všetky tracky pre istotu, aby sme už do toho nemuseli šahať niekedy do budúcna. Klikneme na tlačítko OK a tým sme si definovali, že nahrávka nám pôjde do 3 kanálov. Zároveň stále budeme mať track 1, ak by ste streamovali, tak bude táto track 1 vo finálnom mixe stále fungovať, čiže ľudia, ktorí budú pozerať ten stream, tak budú aj počuť všetky tieto veci. Aby sme vedeli povedať programu, že máme teda 3 stopy zvukové, potrebujeme ich teda definovať, prejdeme priamo do audio mixera a v audio mixeri si kliknem na nejaké prázdne miesto, ale prípadne sa dá aj priamo na ten bar, ktorý ukazuje hlasitosť toho zvuku, tak prejdeme priamo do Advanced Audio Properties, čo sú vlastne nastavenia zvuku, čiže také tie pokročilejšie a pozrieme sa na to, že v ktorých týchto trackoch máme to audio aktívne. Zase to trošku rozšírim a zároveň zistujem, že vlastne oba zvuky idú do všetkých trackov, čo nechceme. Potrebujeme doceliť to, aby nám išli oba zvuku do track 1, takže tie necháme. Do track 2 budeme chcieť iba čisto zvuk z mikrofónu, čiže odkliknem 2, 3 nechám, lebo tam ju potrebujem, 4 odkliknem, 5 aj 6 a to isté robím vlastne pre druhú zvukovú stopu, kde odkliknem namiesto 2, tak 2 nechám, 3, 4, 5, 6. Hotovo. Ešte neodchádzaj, nie je to úplne všetko, chcem ti ešte ukázať to, ako vlastne s týmto zvukom môžeš pracovať. Ja si tu dám nejaký začiatočný recording, ja si to tu ponahrávam chvíľočku a medzi tým, jak sa mi to nahráva, tak rád by som ťa pozval ku mne na Twitch, kľudne dojdi. Dosť často kecáme málo, kedy sa aj niečo hrá, keď sa niečo hrá, tak je to buď niečo staré, alebo niekedy aj niečo nové, ale väčšinou máme veľmi príjemný pokec a samozrejme aj skvelú komunitu, ktorá je veľmi zapálená do týchto
produkčných vecí. Alebo prípadne, ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber, alebo prípadne komentár. Ak napríklad aj ty používaš OBS Studio a chcel by si vedieť niečo viac o ňom. Ja som si tuto priamo v DaVinci Resolve pripravil timelineu, kde som si toto video nahodil, kde sú už priamo všetky 3 stopy, ktoré sme si nahrali. S tým, že prvá stopa je teda ten finálny audio mix, kde je hra aj hlas priamo z mikrofónu, audio 2 je len čisto mikrofón a tretie audio je čisto nahraté audio priamo toho gameplayu. Veľmi jednoducho, vieš pracovať s tým, že si mutneš priamo automatický mix a keď si pustíš to audio, tak vlastne budeš počuť stopu plnú priamo z toho gameplayu a taktiež aj môj mikrofón. Ja si to tu troška stíšim, nech to nie je až také prehúčané a môžeme si pustiť miernu ukážku. Ja si to tu nahrávam chvíľočku a medzi tým, jak sa mi tu nahráva, tak rád by som ťa pozval ku mne na Twitch, buďme dojdi. Takže tuto vidíme priamo, že vieme si ten zvuk znížiť, zvýšiť, prípadne si vieme urobiť aj nejaké bodíky, kde si ten zvuk viem úplne dať dole. To isté viem urobiť aj pre audio toho gameplayu. Je to len čisto ako ukážková vec. Nie je to momentálne nič také praktické, ale občas sa stáva, že keď máš nejaké video, nejaký gameplay, ale prípadne robíš živý prenos, kde ti chodia alerty, ty do toho rozprávaš a snažíš sa to nahrať aj na YouTube, tak je to troška komplikované niektoré veci tak sklbiť. A zároveň vďaka tomuto vieš zabezpečiť to, že keď to video budeš potom exportovať na YouTube, tak si vieš urobiť krásnu, čistú verziu, len čisto pre túto platformu. Čiže bez nejakých extra špeciálnych efektov a takýchto srandičiek. Samozrejme, to isté sa dá urobiť aj pre video. Existuje taký plugin od Exeldra. Exeldro je obrovský supporter v komunite OBS Studia. Urobil nespočetne veľa pluginov, za ktoré je mu celá komunita samozrejme vďačná. Urobil taktiež aj plugin na natáčanie separátnych vstupov, čiže sourceov alebo scén, ktoré si môžeš natáčať. Avšak má to nejaké limitácie, nie je to úplne najvhodnejšie pre všetkých, hlavne ľudí, ktorí majú slabšie grafické karty alebo prípadne slabšie procesory, takže s týmto veľmi opatrne, ale môžeme sa na to pozrieť v ďalšom videu. Prípadne daj mi vedieť dole do komentára, čo ty používaš v OBS Studio a ako ty nahrávaš zvuk, prípadne svoj obraz. Alebo ak máš nejaké problémy s OBS-kom, daj dole vedieť do komentára, určite sa s radosťou na to pozrieme a taktiež radi ťa privítame v našej komunite, ak dáš tlačidlo odber. Ďakujem ešte raz, že ste tu boli so mnou a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.